tu naše deti Ondrejko a Anička. Rozbiehame biofarmu Dubový Háj a dva z našich cieľov sú obnova tradičného pasienkového lesa a založenie nového jedlého lesa. Poďme sa teda pozrieť, čo ten pasienkový les vlastne je. Duby rástli v slovenskej krajine od nepamäti. Človek vyhubil divé bylinožravce a ich úlohu udržiavať riedke presvetlené dubové lesy prevzali hospodárske zvieratá, v minulosti najmä svine. Tie sa pásli v lese po celý rok. Mimo jesene, keď bol dostatok žalúďov, spásali korienky, huby, chrobáky a najmä trávu. Zvieratá udržiavajú kolobeh živín v prostredí. Zo stromov je možné získavať drevo tzv. Polardovaním alebo shreddingom bez toho, aby strom uhynul. Takýto les produkuje veľa a nepotrebuje žiadne energetické vstupy. Na Slovensku je takýchto pasienkových lesov mnoho, sú však zarastené a bez dostatku svetla postupne zaniknú. Ako ich spoznáte? Veľmi jednoducho. Stromy majú veľkú košatú korunu. Ich obnova je pomerne jednoduchá, spočíva v obnovení pastvy a preriedení porastu. Prečo by sme namiesto obilia na krmné účely nemohli pestovať dubové háje? A čo ti šije? Takýto pasienkový les, tvorený prevažne z dubov, máme aj u nás na pozemku a začali sme ho obnovať. Začali sme pastvou oviec a kôz. Okrem už spomínaných svíň sa v pasienkovom lese môžu pásť aj kravy, kone a iné hospodárske zvieratá ako králiky, ktorým dávame žalude namiesto obilia. Teraz si povieme, čo je to jedlý les. Je to les ako každý iný, s tým rozdielom, že ho vytvoril človek a skladá sa prevažne z plodiacich jedlých stromov, kríkov a bylín. Jedlé môžu byť nielen ovocie, vrátane orechov a gaštanov, ale aj listy, kvety, semená a hľuzy. Jedlý les nemusí byť tvorený len rastlinami, ktoré sa dajú zjesť, ale aj rastlinami, ktoré môžu mať pre človeka alebo samotný les aj iný význam. Zakladaniu takýchto lesov sa vzhľadom na klimatickú zmenu v budúcnosti nevyhneme a je lepšie začať už teraz. Už teraz máme na pozemku v lete veľmi sucho ako na púšti. Založenie nového jedlého lesa a pasienkového lesa je však beh na dlhé trate a prvú plnohodnotnú úrodu môžeme očakávať najskôr za 10 rokov. Dovtedy môžeme na ploche pestovať zeleninu a ovocie alebo stromčeky, oplotiť a pasť zvieratá. Prečo by sme nemohli pestovať orechy a gaštany namiesto obilia? A prečo by sme nemohli pestovať namiesto cukrovej repy, javory a brezy? A čo ti šije? Jedlý les by sme chceli založiť na tomto mieste a snáď bude lepšie vyzerať ako táto grafika, ktorá je vzhľadom na technické možnosti iba orientačná. Prvý pás stromov, zelený, budú tvoriť duby, ktorých hlavná funkcia je živé koly na budúci plod, vetrolam a samozrejme produkcia dreva a žalúďov. Druhú, bielu líniu stromov, budú tvoriť javory a brezy na získavanie sladkého sirupu. Tretiu, oranžovú líniu, budú tvoriť orechy a gaštany a táto línia pozvolna prejde do ovocných drevín. A k tomu, aby sme sa mohli venovať projektu naplno, potrebujeme vašu pomoc. Ahojte, ja som Luboš